Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Pred sebou mám moju poslednú objednávku z Temu. Mám tu 4 rôzne produkty, ktoré som si objednal na základe posledných prác, ktoré som vykonával v dielni, čiže podľa projektov, na ktorých som pracoval, lebo som povedal, že toto by sa dalo spraviť jednoduchšie, toto by sa dalo spraviť jednoduchšie. Veľa som používal teraz jednoručnú hornú frésku, takže mám tu veci, ktoré s tým súvisia, aj ktoré s tým nesúvisia, ale zdali sa mi užitočné do dielni. Tak poďme sa pustiť do rozbalovania jednotlivých produktov, ktoré si hneď aj odskúšame, či stoja za to, či by ste ich aj vy mohli poprípade využiť vo vašej dielni. Link na tieto produkty vám dám do popisu tohto videa, rovnako môžete použiť tento zľavový kód, ktorý keď tam zadáte, tak viete si to kúpiť za lepšiu cenu. Tak, začneme najmenším, ktorý bude tento, tak poďme si to rozbaliť a odskúšať. Z mojej škatulky na vrtáky som si vybral náhodne tieto dva vrtáky. Určite viete, z akého dôvodu ich mám oblepené páskou. Oblepené páskou ich mám z toho dôvodu, že som potreboval si vyznačiť hĺbku vyvrtanej diery, aby som vedel, že pokiaľ môžem ísť. A oblepené sú z toho dôvodu, že keď to tam zalepím, tak nechce sa mi to dávať dole hneď a ani mi to tam kvázi nezavadzia. Len potom, keď budem robiť ďalšiu takú dieru, tak potom si to musím dať dole a ten vrták si preznačiť. A na Temu som našiel takú vychytávku, stálo to pár centov. Mám to tu v tomto sáčku, tak poďme si to otvoriť a poďme sa na to pozrieť. Tak máme tu rôzne priemery kružníc na rôzne vrtáky. Máme tu aj imbusový kľúč a tieto prstence sú určené na vrtáky. Čiže nájdem si desinu, to bude tento, povolím si červíka, zameriam si hĺbku, akú budem potrebovať. Dajme tomu, že si chcem nastaviť hĺbku tej vyvrtanej diery na 30 mm, tak si to ešte trošku prenastavím. Dobre, mám to na 30-ke, takto, aby ste to videli. Teraz si jednoducho zoberiem ten vrták a ten prstenec ma nepustí hlbšie ako na hĺbku 30 mm, tak dám už s Bohom týmto lepiacim páskam, ako som spomínal, stálo to možno euro 60. Máte tu rôzne priemery, môžeme si aj povedať, aké. Ja som si to takto rozložil, čiže 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 8 mm, 10, 12, 16 a malinký imbusový kľúč na dotiahnutie toho červíčka. Čiže každý ten prstenec má samostatného červíka na zaistenie. Tak z môjho pohľadu si myslím, že nie je to blbosť, určite je to použiteľné a bude to aj využívané v mojej dielni. S Bohom, lepiaca páska, už nebudem potrebovať lepiacu pásku na vyznačenie hĺbky vyvrtanej diery. Takže za mňa tento produkt určite áno a link vám dám samozrejme do popisu tohto videa a poďme sa pustiť na ďalšiu vecičku. Na internete môžete nájsť rôzne výrobky z dreva, ktoré vás možno na prvý pohľad nezaujímajú alebo vás zaujímajú. Mňa keď niečo zaujíma, tak rozmýšľam, ako si to môžem svojpomocne vyrobiť. Posledne ma zaujali drevené prstene a rozmýšľal som, ako sa taký drevený prsteň vyrába, alebo ako by som si ho mohol svojpomocne vyrobiť. A na Temu som našiel takú zaujímavú sadu a poďme sa na ňu pozrieť a tou sadou by sa mali dať vyrobiť drevené prstene rôznych priemerov. Tak poďme si to vyskúšať, či si dokážeme tu v mojej dielni bez nejakého sústruhu iba vďaka týmto vrtákom vyrobiť nejaký drevený prsteň. Tak poďme sa na to pozrieť. Všetko, čo budem potrebovať, sa ukrýva v tomto malom sáčku, tak všetko si teraz rozbalíme. Čiže tu mám takisto imbusový kľúč. Tu je nejaké skľúčovadlo. Preostrí to. Preostrí. A
Tu v tomto sáčku mám niekoľko vrtákov a takéto plátky. Ja to dám takto. Dám to bližšie na kameru, aby ste to videli. A vďaka týmto plátkom, ktorých je dokopy 1, 2, 3, 4, 5, 6, sú tam rôzne priemery. Tu je 25, 23, 20, 24, ale tu je asi znázornený vonkajší a vnútorný priemer. Čiže to menšie číslo bude vnútorný priemer a to väčšie číslo bude vonkajší priemer. Takže povieme si vnútorný priemer. Tak máme tu 16 mm, 17 mm, hovorím vnútorné priemery. Potom 18 mm, 19 mm, 20 mm a 21 mm. Zoberiem si teraz môj prsteň, ak sa mi ho podarí dať dole z prstu a prirovnám si ho k priemeru, ktorý by sa mi hodil a vyskúšam si ho vyrobiť. Čiže myslím si, že táto 19 vnútorný a 23 vonkajší priemer by mi mohol byť. Tak teraz to vyskúšame pripraviť, založiť a vyskúšame si vyrobiť prsteň z orechového dreva. Vrtákov máte dokopy 5 kusov. Tu na tom vrtáku môžete vidieť takú malinkú drážku a tu vnútri máme taký výstupok. Tam sa založí vrták. Ten vám bude centrovať tú kružnicu pri vrtaní. Ale ešte by sme si mali založiť asi aj toto. To by nám malo potom celé stiahnuť. Tak vyskúšame takto. Máme to založené. Zoberieme si imbusový kľúč, ktorý bol v balení. Dotiahneme to. Zo všetkých strán. A takto by sme to mali mať pripravené. Čo som ešte nespomenul, tak tento priemer by mal byť 10 mm, tak do hociakej akumulátorovej vrtačky alebo do klasickej vrtačky si to viete upnúť a vyvrtať. Tak poďme to vyskúšať. Mám tu pripravený tento malinký kúsok dreva, je to orechové drevo. Tu je trošku také pokazané, tak budem sa orientovať do tejto časti. Čo by som vám poradil pri výrobe prsteňov, ak si teda budete chcieť niekedy v budúcnosti vyrobiť nejaký prsteň, tak nemôžete ísť s tým nástavcom kolmo na vlákna. Vlákna nám smerujú tadiaľto, takže nemôžete ísť týmto smerom, ale musíte ísť oproti tým vláknám. Čiže ak by som to robil z tohto smrekového hranula, tak by som si ten prsteň vyrábal z tejto strany. Takisto mám pripravené aj toto drievko, čiže takto mi smerujú vlákna a do tejto časti si vyskúšam pomocou toho prípravku vyfrézovať ten prsteň. Tak milí priatelia, asi za 10 minút
opracovania toho prvého hrubého produktu, ktorý z toho vznikol. Tento stred si iba vytlačíte von. Toto je vytlačené a za 10 minút sa mi to podarilo takto opracovať, naolejovať a mám pekný drevený prsteň z orechového dreva. Ešte, ak by som ho chcel na ten istý prst, podľa ktorého som si to meral, tak by som ešte nejaký milimetrík potreboval vybrúsiť z toho vnútorného priemeru. Ale za mňa si myslím, že spokojnosť, veľmi dobrý tip na darček, keď niekoho obdarujete nejakým prsteňom, ktorý si vlastnoručne vyrobíte, aj keď pomocou takéhoto prípravku. Ale tá cena týchto prípravkov nebola až taká nejaká hrozná. Myslím si, že tento produkt stojí za to a dokážete si vyrobiť takéto pekné prstenie. Samozrejme, že na výrobu musíte použiť nejaké tvrdé drevo, lebo to mäkké, nejaký smrek by vám mohol popraskať, lebo je náchylnejší, ale toto je orech, je to pevné, takže môžem ísť darovať ľudské a my sa pustíme na ďalší produkt. A mne už zostávajú posledné dva produkty, ktoré spolu súvisia, tak som si ich nechal na záver. Bude s tým aj viacej práce, lebo tu mám prípravok na výrobu spodnej frézky, čiže mám takú zbytočnú jednoručnú frézku, ktorá je na napájanie do siete a chcel by som ju použiť na výrobu spodnej frézky. Tak poďme si rozbaliť, ukázať obsah balenia a pustíme sa do úpravy môjho pracovného stola, kde by som chcel mať zabudovanú spodnú frézku, tak poďme makať. Najskôr si všetko rozbalíme, ukážeme si obsah balenia. Takže tu mám platňu, o ktorú si pripevním podstavec, v ktorom bude upevnená jednoručná frézka. Ďalej tu mám takéto meradlo, s ktorým si kontrolujete výšku tej vysunutej frézy. Vodítko. Tu máte takýto uholník a takéto dve kolieska, ktoré budú pravdepodobne slúžiť na vyplnenie tohto stredového otvoru podľa toho, aký priemer frézy budete mať použitý. V tejto poslednej krabičke mám konzolu na upevnenie jednoručnej frézky. Máme tu aj takúto páčku, kde je imbusový kľúč, aby ste si vy vedeli nastavovať výšku tej frézy priamo z vrchnej časti toho pracovného stola. Takže potrebujem si toto zapustiť do môjho pracovného stola, upevniť tam jednoručnú frézku a uvidíme, či to bude fungovať. Každopádne link na tento produkt nájdete rovnako v popise videa, budete mať naň aj nejakú zľavu. Tak ja som zvedavý, či to vôbec ešte bude fungovať, takže najskôr to poďme vyskúšať a potom si povieme, či sa to oplatí kúpiť alebo nie. Odmeral som si tú spodnú platňu a podľa tej platni som si vyrobil na laserovej gravírovačke takú šablónu, ktorou by som si chcel teraz urobiť zapustenie do toho môjho pracovného stola. Tým pádom sa dostávame k ďalšiemu balíku, ktorý som si objednal z Temu a tým sú tieto orezávacie alebo šablónovacie frézy, môžete si to nazvať ako chcete, aj na internete to nájdete pod rôznymi názvami. Sú to také frézy, ktoré majú ložisko a keď máte nejakú tú šablónu, tak vám to ložisko pôjde pekne po tej šablóne a do toho materiálu, ktorý obrábate, vám spraví nejakú drážku alebo čo už budete chcieť, alebo poprípade, ako v mojom prípade, že môžete vybrať celé to vnútro. Tak idem si teraz toto založiť do hornej frézky a pomocou tej šablóny si urobím zapustenie a potom by som mohol osadiť ten prípravok, tak som zvedavý, či to bude takto fungovať, ako si myslím, že to bude fungovať. Tak poďme to vyskúšať spraviť.
Tak milí priatelia, prípravok s mojou jednoručnou hornou fréskou mám už namontovaný, odskúšaný. Odskúšal by som toho viacej, lenže skľúčovadlo, ktoré mám na tej jednoručnej fréske, tak má priemer 1/4 palca. Ten istý priemer majú tieto frézy, ktoré som si objednal. Doma, čo používam frézy, tak majú priemer 8 mm, takže sa mi tam nedajú založiť, takže si potrebujem ešte nejaké frézy objednať, ak by som chcel na tom robiť viacej veci, ale chcem to používať hlavne na to obrysové opracovanie, čiže pomocou nejakej šablóny, keďže tieto frézy majú tam ložisko, tieto majú ložisko vo vrchnej časti a tieto majú vodiace ložisko v spodnej časti. Takže budem to používať na šablóny. Tu by som chcel ešte používať nejaké odhraňovanie, ale ako som spomínal, potrebujem si ešte doobjednať tie frézy s nejakými rádiusami a s takými kaďakými inými tvarmi. Ak by ste mali záujem o tento prípravok, tak si ho viete objednať, myslím si, že za určite lepšiu cenu na tomto odkaze, alebo použite toto heslo, ktoré vám šupnem sem dole. Všetky informácie nájdete aj v popise videa. A poďme si to celé zhodnotiť. Myslím si, že každá jedna vec, ktorú som si objednal, tak je využiteľná. Za mňa tie dorazy na vrtanie úplne bez problémov, za tú cenu nekúp to. Ďalšia vec, veľmi dobrá vec je tento prípravok na výrobu prsteňov. Priznám sa, už som vyrobil asi 4 prstene, takže ide to veľmi dobre, jednoducho, môžeme si o tom urobiť samostatné video, aby sme sa bližšie povenovali výrobe tých prsteňov. Tento prípravok sme odskúšali, páči sa mi, že zo zadnej strany si viete napojiť vysávač, čiže to je veľmi dobrá vec. A celkovo je to v pohode, nemám s tým problém. Akurát som si toto nenamontoval z toho dôvodu, že keďže som si ten prípravok zapustil, tak už sa mi to tam nedá zasunúť, ale toto používať určite asi nebudem. Dobré je aj to pravítko, vďaka ktorému si viete jednoducho odmerať výšku tej frézy, koľko vám trčí z toho pracovného stola. A tieto frézy, tam nemám čo dodať, takže to je úplne v pohode. Tak myslím si, že to je asi z dnešného videa všetko. Ak sa vám dnešné video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video a ak neodobráte náš kanál, tak kliknite na odber, ktorý je tu. Nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ak by vás niečo zaujímalo, tak píšte do komentárov, budem veľmi rád a my sa vidíme na budúce. Ahojte.